Recyklónia. Vždy, keď nastane noc, sa mesto ponorí do hlbokého spánku. Práve vtedy sa objavia malí škriatkovia, recyklóni, ktorí nám ľuďom pomáhajú udržiavať čistotu a triediť odpad. Tak, a tu sme už takmer všetko roztriedili. Som zvedavý, čo nás čaká na ďalšom mieste. Niekedy mám pocit, že ľudia vôbec nevedia triediť odpad a pritom ho sami vynašli. Každý priemerný Slovák vytvorí ročne asi 300 kg komunálneho odpadu. Toľko váži asi jedna 5-členná rodina. Triedenie je predsa také jednoduché. Triedený odpad je ten, ktorý vieme recyklovať, znovu spracovať a použiť na výrobu nových výrobkov. Stoj! Počuješ ten vzlik? To musí ísť z toho kopca. Joj, veď to je smetisko. Pozri, prebudení smetíci. Smetíci sú prebudené odpadky, ktoré sa dajú recyklovať. Ak sa ocitnú tam, kde nepatria, volajú o pomoc. Treba ich vrátiť na správne miesto, do smetných kontajnerov, na triedený odpad. Aha, tu sú. Čo sa to deje? Ahojte, my sme recyklóni a prišli sme vám pomôcť. Kde sme to? Ste na smetisku. Sem nepatríme, smrdí to tu. Musíme vás odtiaľto dostať preč, kým sa neobjaví škodík. Škodík? A to je kto, škodík? Zloduch, ktorý sa teší, keď je všade veľa odpadu a špiny. Poďme, po ceste vám všetko rozpovieme. Kde sa ukryjeme pred škodíkom? Len vo vyznačených kontajneroch, pretože každý z vás patrí do iného. A podľa čoho poznám, do akého kontajnera patrím? Podľa farby. Ty, papier, patríš do modrého kontajnera. Tak ako aj noviny, časopisy, zošity, listy, papierové vrecká, škatule z tvrdého papiera, kartón a mnoho iných. A čo sa vyrába z recyklovaného papiera? Dajú sa z neho vyrobiť zošity, noviny, kuchynské utierky alebo aj toaletný papier. Môžem byť po recyklovaní aj rozprávkovou knihou? Áno, a deti ťa budú s radosťou čítať. A ja? Sklo patrí do zeleného kontajnera. Patria sem sklenené fľaše, nádoby, poháre, črepy, okenné sklo, sklo z okuliarov a podobne. Všetky farby spolu. To budem dúhový. Pozor, dôležité je dôsledne ho triediť podľa farieb a čo najmenej ho rozbiť. A dá sa recyklovať takmer do nekonečna? Takže ja som nesmrteľný. Všetci ste prakticky nesmrteľní, pretože z vás vzniknú novúčičké veci. A znovu, a znovu. A čo sa vyrába z recyklovaného skla? Vyrábajú sa z neho pivové alebo minerálkové fľaše a ďalšie výrobky zo skla ako vázy alebo dekorácie. Ja by som chcel byť krásna sklenená váza. A ja patrím do akého kontajnera? Kovy patria do červeného kontajnera. Patria sem konzervy, oceľové plechovky od nápojov, kovové súčiastky, starý riad, kovový šrot a podobne. Čo sa vyrába z recyklovaných kovov? Predsa opäť nové kovové výrobky, ako konzervy, plechovky, kľúče, rámy bicyklov a podobne.
Ja by som chcela byť lietadlo. No, ale na začiatok by si mohla byť napríklad novúčičká dóza na sušienky. To by bolo super. A potom budem lietadlo. A ja? Kam vlastne patrím, keď som z papiera, plastu i hliníkovej fólie? Tetrapaky patria do oranžových kontajnerov. Patria sem ďalej viacvrstvové obaly od mlieka, smotany a iných mliečnych výrobkov, ovocných šťáv a džúsov a podobne. A čo sa z nich dá vyrábať? Po roztriedení a recyklovaní z nich môže vzniknúť napríklad palety, noviny, zošity, toaletný papier alebo kuchynské utierky. Áno, ja chcem byť zošit, to bude fantastické. Ja budem televízor. To nepôjde. Ten je zložený z mnohých surovín. Najprv sa musíš dostať do žltého kontajnera. Sem patria PET fľaše od nápojov, opláchnuté obaly od jogurtov a smotany, fólie, plastové obaly od domácej chémie a podobne. Tak, čo sa dá vyrobiť z recyklovaných plastov? Azda plastelína? Ale nie. Z PET fľaš sa vyrábajú koberce alebo aj oblečenie. Z fólií, tašiek alebo vreciek sa opäť vyrobia fólie. Už som sa rozhodla. Budem dámske plavky alebo teplúčký sveter. Už sa na to teším. Hurá! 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 Teraz sú už všetci na správnom mieste. Je veľmi dôležité triediť odpad, pretože tým chránime prírodu a životné prostredie. Triedený odpad sa následne recykluje. Pomocou recyklácie vyrábame z triedeného odpadu opäť nové výrobky. Vybraný odpad triedíme nasledovne. Papier patrí do modrého kontajnera. Sklo patrí do zeleného kontajnera. Kovy patria do červeného kontajnera. Tetrapaky patria do oranžového kontajnera. Plasty patria do žltého kontajnera.